Toto si počula. Tak to nám tu sneží. Cestu sme už 2-krát alebo 3-krát dodrňali? 3-krát pomaly. Sype sa to, sype. Podrž mi tieto rukavice, prosím ťa. Ale nech. S nami bolo počuť vrzganie toho snehu. No, sme tu. Zaviatí. Zavátí snehem. Diel 6. No, utekaj. No, sa pomaličky dobrodíme. Boli sme pozrieť situáciu. Ty máš pekný výraz tváre. Jak besný šakal. Čože? Ty máš výraz tváre jak besný šakal. Besný šakal. No, už sa blížime sem našim vykopaným domčekom. Hromady snehu. No. Krásne. No. Sme sa už vykopali. No poď. No. Ako to vyzerá. Sused je úplne nasypaný. No. Takže. A tu je naše zimné kráľovstvo. Asi toľko.